Ďakujeme vám, že podporujete evangelizačný projekt Misie filmom, ktorý vyrobil aj toto hodnotné, katolícke a hlavne voľne šíriteľné video. No a dnes si povieme dačo o tom prvom kameni, čo nám dáva Panna Mária, a to je Svätý Ruženec. Poznáte ho všetci. Máme ho tu. Modlite sa ho. Nezdá sa vám to trošku také staromodné? Alebo opakovanie nejaké mantry? Možno pre niekoho je to nezáživné. Ale hovorím, sú tam Božie slova. My v modlitbe Otče náš hovoríme to, čo je v Biblii. Zdravás Mária. To sú posvetené slova. Sväté. Ale prečo sa to musí teda tak opakovať? No, keď hovoríme niekomu, mám ťa rád, tak môžeme to hovoriť aj 100-krát, aj 1000-krát. A nie je v tom problém. Mal by to byť problém v ruženci? Tak, ako sa máme modliť ho? My vieme, že zo skúsenosti, že diabol veľmi nerád má modlitbu ruženca. Ba priam sa jej desí. Robí všetko preto, aby sme sa to nestihali modliť. Znamená, keď to nemá rád, volá, čo za tým musí byť. Je tam nejaká sila. Možno tomu celkom nerozumieme, ale on sa toho desí. Páter Pio, keď išiel spovedávať a nemal pri sebe ruženec, tak pýtal sa svojich bratov, no doneste mi tú zbraň. A všetci vedeli, o čo ide. A donesli mu ruženec. No to ide, ako sa ho treba modliť, aby sme pri tom nezaspávali, aby sme mali z toho užitok. Lebo ruženec to je veľmi zvláštna modlitba. A rád by som si pomohol práve svätým pátrom Piom, ktorý to perfektne povedal, ako sa treba ho modliť. No, máme teda jednotlivé tajomstvá svätého ruženca. Zoberme si hneď ten prvý radostného, ktorého si Panna z Ducha svätého počala. Ako sa ho má modliť? Lebo človek, keď sa modlí Otče náš, zdravás do kolečka, to možno vydrží tie 5-6 zdravasov a potom už je nesústredený. On hovorí, že máme to robiť ináč. Máme sa sústrediť na to, čo Mária prežívala v tom tajomstve. A snažme sa prežívať tú udalosť tak, ako to prežívala Panna Mária. My sa nemusíme sústredovať na jednotlivé slova. Toto je len, by som povedal, atmosféra, v ktorej my žijeme. Že je tam Otče náš, zdravás. To je len také vodítko. A naša myseľ má byť upriamená na to, ako to Mária prežívala. Pozerať sa na tú udalosť, na to, čo tam sa stalo očami Panny Márie. A vtedy sa spojíme s Matkou Božou. Vtedy budeme prežívať to, čo sa udialo v tej biblickej udalosti. A vtedy budeme sústredení. A práve táto myseľ na tú biblickú udalosť spôsobí, že okolo nás bude akoby taká hradba, ktorá bude nepremožiteľná zlým duchom. A zároveň máme prvý kameň. Diablo sa k nám nedostane. My máme možnosť na neho zaútočiť. Prvý kameň. A zvíťazíme.